Vážení dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítala pri krásnej príležitosti súťaži Hviezd so Slavou Kubín. Súťaž, kde... Verím, že keby sa pán Hviezdoslav dožil, tak by naozaj bol rád, koľko detičiek sa nám snaží tú poéziu, prózu naozaj prerozprávať. Na našej pôde základnej školy Alma Materi je to naozaj jeden silný zážitok. Tak, dovolte ešte. Máme takú novinku tento rok. Nepôjdeme žiadne, že zo záznamu ideme live. Žiadny one time, next time, takže... Oh no, oh no. No. Takže môžeme pristúpiť asi aj k prvému súťažiacemu. Konkrétne Andrejko Byčan pôjde. Nech sa páči. Je to taký... Andrejko je nováčik na svojej súťaži, ale môže to zlomiť, môže prekvapiť. Ja som si pripravil takú vlastnú tvorbu. Mm-hmm, no tak vlastná tvorba sa v dnešnej dobe cení. Hej, je to také, že dá sa povedať originalita. Ako vo všetkom, čiže držíme palčeky, Andrejko. Ako sa povie stage, alebo stage je tvoj. Ja som si, pani učiteľka, pripravil básničku o hrudi. O hrudi, áno. O hrudi. Áno, nech sa páči, Andrejko, poď. Máči. Hruda moja, hruda krásna, o tebe je táto básňa. Len ťa z očím už ma tešíš, vôňou svojou si môj fetiš. A keď príde na to rad, nepriznám, že šíriš smrad. Aj keď ti budú tvrdiť, že si skazená, mnou, mojou dušou budeš ľúbená. Hruda moja krásna, čistá, jedna vec je tebou istá. Môj otec bol komunista. Nie, nebol komunista. Nebol. Jedna vec je tebou istá. Ja milujem ťa celý rok, aj keď mám z teba rýchly krok. Ja budem sa byť do prs za teba, keď príde čas obeda. Nech domovom ti zostane terchová, o, ty moja hruda, hruda brinzová. Dobre, nie? Andrejko. Dobre však, pančelka. Akože, pekná básnička, ale... Chvíľkami si to mal nahnuté trošku, poviem pravdu. Ale tak to je tak pre trpezlivých. No dobre, ale dostaneš polboda, dobre moje? Polboda? So mnou sa takto nezahrávaj. My sme spolu ovce nepásli. No, ovce nepasneme spolu, tam je honelník, pani učiteľka. Bože, to aké slova vyberané, dovol. Sadnúť, Andrej, toto je drzí. Honí ovce. A už o tom ani nehovor. Dobre, si bol. Paráda. Ďalším súťažiacím dovolte. Seď, Andrej. Sedím. Ďalší súťažiaci dovolte, bude to Tomáško bez detka. Nech sa páči. Je to veterán súťaže. Paniučka, dobrý. Je to veterán súťaže, uvidíme, či prekvapí, ale odhodne formality. Tomáško je inak polovníkov syn, zasa veľmi dobrá divinku mám doma v Raziaku. Aj, vieš čo, minule si mi čo, to bola srnka taká fajná. Jaj, gulášik sme trošku zvrtli doma, hej. Čiže, ideš ty pekne, čo to bude dnes? Pani Učka, ja som si pripravil klasiku od Jana Botu. No, tak to taká je trošku, dá sa povedať, ťažšia poézia. Tam musíš trošku odsadiť a dýchom do plúc plných ideš, poď, skús, máš slovo, poď. Pani Učka, ale táto basen vznikla v roku 1860, hej, a všetci ju poznáte len v upravenej verzii, ktorú upravili ekologickí aktivisti. Ale ja mám tú pôvodnú, hej, a ja by som... Ja by som chcel tú pôvodnú, originálnu verziu, aby sme si trochu aj toho autora pripomenuli, no. No, skrátko, Tomáško, nech tu nie sme do rána, poď moje, ideš, poď. Jan Boto, hnedá beštia. Stojí mohyla, na mohyle zlá chvíľa. Na mohyle trnie chrastie a v tom trni chrastie rastie. Rastie, laby rozvíja, jedna hnedá beštia.
Tá beštia smutno vzdychá, v ruchu ma od hladu pichá. Ešte, že viem, čo mi chutí, dám si ja zo dvoch, troch ľudí. Idú dievky z dediny, polievajú kvetiny. Nájdu úkryt beštie a tá kruto zavije. Bežia dievky z rokliny a tá beštia za nimi. Nebyť pána polovníka, bola by z nich harmonika. On vzal flintu, rýchlo strelil, čelo mu na dve rozdelil. Všetky dievky zachránil, pohrome tým zabránil. Za beštiou sa zapráši, Macko skončil v guláši. Ja. Ďakujem. Nie, sa. To bol medveď! To bol medveď! To bol medveď! No to určite medveď bol, ale to, čo dneska takéto už moderné naozaj není, to je ochrana zvierat. Nech sa neurazí pán Boto pri všetkej česti, ale toto je moc 0 bodov sadnúť. Toto je tyranie zvierat jednoznačne. Povedzme, ako je. Guláše si robiť treba z niečoho iného doma. Pani Učka, vy si zo mňa strieľate. Sadnúť. Násilí na zvieratá. To veď budete badať na riť teraz v každom prípade. Všetci, čo ste tu, neviem, či toto bolo za potlesk, ale toto jednoznačne bude. Mirka, vidím ťa, držkaj si. Poď, poď, už je čas. Môžem, poď, môžem. Sa páči, nie, pani, nie, Mirka, moja študentka, šikovnica, šikovná. Uvidíte ten výsledok, my sme to drvili deň a noc. Či doma, či v škole, či cez prestávočky, však Miri. Nehambili sme sa, išli sme do toho Mirka. Nech sa páči, chvíľka je tvoja, držím palčeky aj na prstiekoch. Teda na nohách. Ľudová báseň o psíkovi a mačičke. No? Skáče Hauko na dvore, mačička spí v komore. Hauko robí hau, hau, hau. A mačička mňau, mňau, mňau. Ale no tak. Ale. To bola trápna. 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 Málo. Trápna. Za mňa fantastické. Všetko tam bolo. Odsadenie tam bola. Chlapci, naozaj, toto je... Myslím si, že aspoň dnes to môžete odpustiť. Málo. Mirka, vrátim sa k Mirke. Neviem, či ide Nora do mňa, či čo. Ale Mirka, jedna šikovnica, šikovná. Videli ste taká ezopka trošku? By som povedal, že ezopová bajka tu nak bola povedaná. Šikovne, pekne, rýchlo. Tam bol prednes, očný pohľad, pekne. Všetko, postavička. Mirka. Pán Šoka, málo. Ja my protestujeme. Ty, čo tam bude? Ty, čo tam bude? Ja roky, malá. A to bola katastrofa. Ticho. Horor. Miškina mamička je zubárka. Zuby nemáme len tak zadarmo, však chlapci. Ocko je notár. Do školy treba trošku poslať, že týmto pádom tu je diplom. Mirka, veľký Mirka, vypisujem, vyhráva toto kolo. Hotovo, ideme. Čiže triedne kolo. Mirka, ja som tak hrdá. Ja som tak hrdá, ako keby som tvoja mama bola. Na jednotku, 100 bodov. Dovidenia. Pekný deň prajeme.